Expo sa začalo v októbri minulého roka. Najväčšia výstava sveta víta každý deň veľké množstvo podnikateľov, ale aj známych tvári. Treba povedať, že na jednom mieste sa stretáva na pol roka celý svet. Expo Dubaj a konkrétne slovenský pavilón je mimoriadne biznis orientovaný. My poskytujeme priestor viac ako 120 firmám alebo vystavovateľom, ktorí sa priebežne vystriedajú počas obdobia 6 mesiacov. V rámci jednej podnikateľskej misie dokážeme zrealizovať priemerne od 20 do 50 podnikateľských stretnutí, z ktorých sú reálne kontakty a kontrakty. Podnikatelia si zvyknú ešte predĺžovať svoje pobyty, pretože na základe týchto networkingových stretnutí, odborných panelových diskusí alebo workshopov a rôznych konferencií sa vytvárajú ďalšie vzťahy. Slovenská republika sa prezentuje národným pavilónom v rámci tematickej zóny mobilita. Leitmotívom slovenskej expozície je pohyb budúcnosti. Vodík, letectvo a vesmír. Popri elektromobilite je práve vodík tým alternatívnym palivom, ktorému sa venujú nielen slovenskí vedci, ale začínajú sa čoraz intenzívnejšie venovať aj slovenské firmy. Vodíkové auto a vodíková technológia, ktorá je prezentovaná v tomto krásnom športovom obale, je dôkazom toho, že aj slovenské firmy dokážu na tieto moderné trendy budúcej mobility veľmi pohotovo reagovať. My sme tu objavili zaujímavé inovatívne technológie, ale v našom pavilóne sa už za tie mesiace dohodli a začali aj významné podnikateľské vzťahy. Málo ľudí vie o tom, že na Slovensku máme veľa výrobcov ultralight športových lietadiel, ktoré sú veľmi úspešné v zahraničí. Máme vystavený na terase v slovenskom pavilóne. O toto lietadlo prejavilo záujem niekoľko subjektov. Nebudem to konkretizovať, kým nie sú nejaké reálne závery, ale takisto aj miestne bezpečnostné zložky, ktoré by si vedeli predstaviť ho využívať. Ďalším projektom je Virník Nisus. Ten je ešte atraktívnejší, pretože je to malý osobný Virník, taká malá osobná minihelikoptera. Tiež je možné ju využívať aj pre bezpečnostné zložky, ale aj pre vyhliadkové lety, pre také športové panoramatické lietanie. A tiež to našli veľké uplatnenie, predložili si dokonca pobyty, pretože sa im stále vytvárali nové stretnutia. Expo Dubaj je prvou svetovou výstavou v regióne Blízkeho východu, Afriky a Ázie. Areál výstaviska sa nachádza na ploche viac ako 438 hektárov, čo predstavuje rozlohu takmer 900 futbalových ihrísk. Na svoje si tu však prídu aj bežní návštevníci. A ako sme sami zistili, pre deti je to rovnako veľký zážitok a podobá sa to tu technologickému Disneylandu.